Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Jitka Kryšková, Peter Rašev, vo venezuelskom seriáli Divoška Anastázia. Aureliano, teraz nemôžeš odísť. To mi nemôžeš urobiť. Nemám odísť, Anastázia? Prečo nemám? Klaudia! Zlatko, pomôžem ti. Bože, ty si naozaj veľmi nezbedné dievčatko. Poď, pomôžem ti, aby si náhodou neublížila. Myslím, že radšej pôjdem. Nie. Myslím, že by si sa mal porozprávať s niekým, kto ťa počúva a rozumie ti, chápeš? Áno? Máš pravdu. Musím hovoriť s niekým, kto mi verí. Otec si myslí, že som mu zas chcel ukradnúť kríž snov. Ak ma chceš vyhodiť, tak to urob hneď teraz. A budeme vyrovnaní. Jolanda, nie som blázon. Možno som sebecký, tvrdohlavý a neustúpim ani o krok. Dokonca pôsobím ako tyran, ale nie ako blázon. A pochop to, nemôžem dovoliť nikomu, kto pre mňa toľko znamená, aby ma teraz opustil. Som človek, ktorý si vie priznať svoju chybu. A práve teraz pripúšťam, že som urobil najväčšiu chybu života. A ak mnou opovrhuješ, ja to chápem. Ale prosím ťa, odpusť mi všetko, čo som urobil, čo som si myslel a čo som povedal. Veľmi ťa prosím. Odpusť mi to všetko. Bolo to veľké šťastie pre seňora Toňa. Bolo najťažšie prijať ťa v jeho dome. Prosím ťa. Musíš bojovať, aby si zostal. Ale s ním sa nedá žiť pod jednou strechou. Vieš, čo to je? Nikto tam nemá vlastnú vôľu. Dôležité je len to, čo ten blázon povie. Ty si vedel, že to bude veľmi ťažké, Aureliano. Jednoducho musíš vydržať. Prosím ťa, nevzdávaj sa. Nie teraz. Prečo tu mám zostať? Ovidio ma chce vyštvať a aj môj vlastný otec si myslí, že som zlodej a neverí mi. Pozerajú sa na mňa ako na parazita. Ako by som mal choleru. A ty, Anastázia, ty si vydatá. Nie som. Len mi povedz, že nikam neodchádzaš, prosím ťa. Kríž snov ruskej cárovnej Kataríny II. Bol pomenovaný podľa halucinácií, ktoré prostredný kameň kríža dokáže vyvolať. Kameň vyvoláva halucinácie, to nie je možné. Legenda hovorí, že známy klenotník Borovský navrhol kovový šperk so zvláštnym kameňom. Tento kameň priniesol z džungle. Vypúšťa dym, ktorý potom vyvolá halucinácie. Kameň, ktorý vypúšťa dym a vďaka nemu máte vízie? Ale to nie je možné. Kríž snov s tajomným kameňom. Don Toňo Borovský mal si ten šperk pochovať spolu so svojou poslednou manželkou. V dome máš nepriateľa. A skôr či neskôr ti ten kríž snov
ukradnú. Chcel si ukradnúť kríž snov? Odpovedz. Pochybuješ o tom? Ten odporný chlap sem prišiel s Aureliánom. A vieš, kto držal kríž snov? Tvoj mizerný brat. Prišli kradnúť. Nie, tak toto vôbec nie je pravda. Ani ja, ani môj priateľ Aureliano sme nič neukradli. Jasné, že nie. Lebo som vás zastavil. Ako je to možné? Ako môže v našom dome pracovať niekto, koho vôbec nepoznáme? Veď je to cudzí človek. Ten chlap môže byť hoci aj bývalý trestanec. Vždy som chcela ľuďom pomáhať. Na čo si myslela, keď si prijímala tohto seňora? Na čo asi? Klementína, musíš mi pomôcť, pretože Pia sa zbláznila a vyhodila mi všetky šaty. Naozaj? Moja matka? Asi tým Borovským už načisto preskakuje. A to je jedno, už som jej prepáčila. Prosím ťa, požičaj mi nejaké tesné nohavice. Nie, radšej nejaké šaty s hlbokým výstrihom, aby mi vytrčali. Dobre, toto už počúvať nebudem. Klementína, idem. Veď ty vieš kam. Ahoj. Hej, takže ty chceš šaty s veľkým výstrihom. Takže ty, niečo vyberieme. Čo povieš, nie je pekná? To nie, ale toto. Nie, to je príliš. Je priesvitná. Ale pozri, toto teraz letí. Veľmi moderné. Toto mi všetko zakrie. Potrebujem blúzku, ktorá odhalí moje prsia. Aj môj synovec Santiago povie, tá moja četa má ale veľké prsia. Ty budeš bojovať. Budem ti so všetkým pomáhať. Budem tu pre teba. Len prosím, neodchádzaj, Aureliano. Lenže ja sa mám od teba držať čo najďalej. A ty tiež to tak cítiš? Počúvaj, Anastázia. Aj keby som bol v džungli na konci sveta, budem blízko. A vieš prečo? Pretože ty si tu. No toto. Čo sa to tu deje? Jolanda, ty ma už nechceš. Ale ja teba áno. Naozaj mi stále veľmi chýbaš, Jolanda. Chýba mi tvoje telo. Tvoja vôňa v posteli. Tvoj horúci dých. To je lož. Nie. Chcem ťa. Aj keď som ti to nepovedal, aby si prišla za mnou. Veľmi po tebe túžim, Jolanda. Túžim po tebe. Ale muž chce niekedy vidieť záujem. Musíš mi ukázať, ako ma tiež chceš. Túžiš po mne. Nie, toto má byť jediné, čo odo mňa chceš. Mám ťa utešovať, keď sa cítiš sám. Veď ja ti mám poslúžiť rovnako ako prostitútka. Nie, to nehovor, Jolanda, to nehovor. Ale je to tak, pretože ty veľmi dobre vieš, čo k tebe cítim. A využívaš to na manipuláciu, Nie. aby si so mnou robil, čo sa ti zachce. Nie, Jolanda, to nie. Áno, Toňo, ty ma vôbec nerešpektuješ. Ani sa len neodvážiš povedať niektorému zo svojich detí, že ma miluješ. Prečo aj? Keď to nie je pravda. Čo mi chceš povedať? Tak vidíš, ani sa len nesnažíš popierať, že ma nemiluješ. Definitívne som sa rozhodla. Nie som ťa hodná. Taká je pravda. Hej, seňora, upokojte sa. Vysvetlím vám to, všetko je to moja vina. Čo mi chceš vysvetľovať? Čo? Videla som na vlastné oči, som videla, nech ma červy žerú, že si ju zviedol. Svätá Madonna. Aké strašné. Mizerný zvrhlík, zosyn jeden odporný. Dovolte mi, nech to vysvetlím, seňora. Nie, ty sa ku mne neozývaj. Nemáš mi čo vysvetľovať a neprerušuj ma, keď ti tu dohováram. Neradím ti to. Zviera jedna. No tak, seňora, prosím vás, upokojte sa. Vysvetlím vám. To vymyslíš, že si?
Nie, Klaudia. Poď sem. Poď. Radšej si teraz svoju strašnú mamu ani nevšímaj. Čo je? Poď sem. Čo? Čože? Ak pochybujete o mojich slovách, potom sa naozaj nedá nič robiť a ďakujem za príležitosť, čo ste mi dali a prepáčte mi. Prečo mi nemôžeš povedať pravdu? Čoho sa bojíš? Nechcem vám pridávať ešte viac starostí, ako sa ma máte, ale o chvíľu príde môj priateľ Aureliano a ja aj tak urobím, čo mi povie. Nie je to preto, že by som mal z neho strach. Ak mi povie, že kravy lietajú, odídem, aby mi nesadli na hlavu, tak veľmi mu verím. A nechcem žiadny dôkaz. Tak potom odíď. Ak ťa nevyhodí Ovidio, urobím to ja. Lebo si taký tvrdohlavý. Choď preč z tohto domu. Mako neodchádza. Zostane tu navždy so mnou. Pokoj, mama. Uvidíš, že starý otec úplne všetko pochopí. Áno, ale najskôr ma určite zabije. Vravela si Jolande, aby o šperku povedala len jemu a nikomu inému. Jasné. Tak je to v poriadku. Pretože keď o tom bude vedieť len on, bude ma určite musieť zabiť tajne, bez veľkého rozruchu. Radšej budem mŕtva, než obvinená na polícii. Mama, povedz mi, čo si urobila s tým krížom snov? Takže o tom bude vedieť len on? A čo vieš o tom kríži ty? Čo to počúvam? Ty si vyhodila kríž medzi odpadky. Ty diablík, beťár jeden, všetkému rozumiem. Poď, Klaudia, poď. No, seňora Agripina, je mi naozaj ľúto, že ste nás takto videli. O čom to hovoríš? O čom? Čo riešiš? Vieš, veľká láska je tá najkrajšia vec na svete. Si veľmi šikovný, pretože si vlastne našiel jednu i druhú sám. Poďme, necháme týchto dvoch samých, poďme. Keď srdce zavelí, krv sa rozbúri. Nech sa len zabaví ten tvoj jašter, chlapče. Jašter bude mať teraz prácu. Nič si z toho nerob, chlapče, budem mlčať. Nič nepoviem, nemaj strach. Nerob si starosti, ja ti rozumieme. Áno. Gregoria, buď ticho. Ničomu nerozumieš. Počúvaj. Viem, že si veľmi inteligentná a chápeš, že veci sa niekedy nevyvíjajú tak, ako by sme si želali. A prosím ťa, porozprávajte sa, ale bez hnevu. Táto konverzácia sa ešte neskončila. Prečo chceš Maka vyhodiť z domu? Čo urobil? A niektoré veci sa veľmi ťažko vysvetľujú. Takže sa radšej nevypytuj. Budem sa pýtať, pretože to chcem vedieť. To ti nepomôže, Gregoria. Môžeš mi veriť. Ja ti verím, ale ty neveríš mne. Prečo mi nepovieš? Prečo má odísť? Pretože ľudia sú radi, keď nič nechápem. Teta, nechápeš, aký je ten šperk pre našu rodinu dôležitý? Povedz mi, kde si ho našla. Prosím ťa. Už musím ísť, pretože mám schôdzku s otcom a mohol by nadávať. Musím si upraviť make-up. Ale čo sa to tu deje, Anastázia? Tvoja svokra sa asi zbláznila. Najprv nás pristihne, napadne nás a potom nás posiela do postele. To je na mňa priveľa. Pozri sa na mňa. Aureliano.
musím ti to vysvetliť, dobre? Čo? Čo mi chceš vysvetliť? Že celá rodina sa zbláznila? No, dobre. Poviem ti všetko, čo sa tu deje. Máš právo to vedieť, ale nemôžem to urobiť tu. Je to príliš chúlostivé. Musím sa upokojiť. Čo sa deje, Anastázia? Čo predo mnou tajíš? Moja krstná má dom dolu na pláži. Dám ti jej adresu a tam sa porozprávame. Dúfam, že ma pochopíš a odpustíš mi. Práve tebe sme sa chceli prihovoriť. Áno, tebe, ty slabo. Trápi ťa oslabená mužnosť? Ale my máme pre teba nové riešenie tvojho problému. Ejakutron 2004. Lásku v rozprašovači. Rozkoš v rozprašovači. Výdrž v rozprašovači. Prestaň sa trápiť 2 minúty a rob to 45 minút. Zažni znova oheň vo svojom manželstve, oslavuj svoje strieborné, zlaté a dokonca diamantové výročia. Už neváhaj ani sekundu. Použij Ejakutron 2004 a na sťažnosti svojej partnerky môžeš navždy zabudnúť. Dobrý deň, senior. Môžem vám v niečom poradiť? Chcel by som veľký kontajner. Nákladiak plný toho výrobku. Gregoria, musíš pochopiť, že nie vždy je všetko tak, ako by si chcel. Ale ja sa ťa len pýtam na dôvod. Prečo chceš, aby Mako odišiel? Mako tento dom opúšťa, pretože som sa tak rozhodla. Aj keď sa ti to nepáči. Je to tak. A bodka. Prečo Maka vyhadzujete? Čo sa stalo? Niečo sa deje, starý otec. Moja teta niekoho kryje. Starý otec, nie je žiadnym tajomstvom, že moja matka často zmätkuje. Ale to, čo sa nám tu Ovidio snaží naznačiť, je naozaj celkom vylúčené. Zlatko, posledný krát sa ťa pýtam. Ako si prišla k tomu šperku? Ako sa ten šperk dostal medzi odpadky, ha? Teta, vyhráža sa ti niekto. Bráni ti niekto v tomto dome povedať nám pravdu? Nie. Ja ani jedného z tých chlapcov nekryjem, tak ma už neotravuj, Ovidio. Mama, prestaň. Ale čo je? Veď je to pravda. Naozaj žiadneho z tých chlapcov nekryjem. Starý otec, myslím, že vieme, ktorých chlapcov má moja teta na mysli. Takže som sa až tak veľmi nezmýlil. Ale keď niečo viete, prečo tu teda musím sedieť? Ovidio, odved Emíliu. Chcem sa s Konstancou porozprávať. Emília, poď. Upokoj sa, moja drahá. Budeme sa rozprávať ako otec s dcerou, dobré? Konstanca. Kríž snov mala moja sestra Konstanca. Áno, a nikto nevie, ako k nemu prišla. Pravda je však taká, že keď mala ten šperk v ruke, dostala taký strach, že ho zabalila do tašky a vyhodila medzi odpadky. Veď viete, aká je. Je taká ľahkomyselná. Skoro až hlúpa. Aureliano videl, ako tú tašku vyhadzuje medzi odpadky. Išiel sa pozrieť, tašku vybral a našiel tam ten šperk, kríž snov. No a vtedy ho pristihol Ovidio a obvinil jeho aj Maka z krádeže kríža snov. Takto sa to stalo? Áno. Presne takto? Nie, ale už je všetko jasné a práve teraz sa s Konstancou rozpráva Don Toňo. A ja som uverila Ovidiovi. A Maka som vyhodila z domu. A kvôli tomu si sa tak hrozne pohádala s Gregoriou. To sa nemalo stať, Pia. Má ťa veľmi rada. Okrem toho si pre ňu ako matka. Nemôžeš byť na ňu taká. Teraz sa musí cítiť strašne. Máš pravdu, Jolanda. Porozprávam sa s ňou. Keď sa dozvieš niečo o Konstance, daj mi vedieť. Áno. Dobre. Ahoj.
Chcela som len kúzelne vyzerať v klenotníctve. Mrzí ma to, ocko. Chcela som len byť výstredná. Nebola to moja chyba. Onik sa zabil, ten šperk. Ten šperk nie je dobrý. A všetkého, čo nie je dobré, sa musíš predsa zbaviť. Tak si nás to vždy učil, nie? Áno, upokoj sa, Zlatko, len sa už upokoj. Kríž snov ťa určite fascinoval. Ale dôležité je, že si sa z toho nakoniec poučila však. Samozrejme, ocko, samozrejme. Už nikdy viac si nebudem skúšať šperky v noci, pretože jediné, čo v noci naozaj svieti, sú diamanty. Zlatko, miláčik. Si jedinečná, Konstanca, jedinečná. Taká nádherná a neopakovateľná. Ja viem, ocko. Ďakujem. Počúvaj, kráska moja. Nikomu o tom nesmieš povedať. Ani svojim dcéram. Teraz zavolám Akilovi. Nech zistí, či je ten Onyx živý alebo mŕtvy. Musí to tam vyčistiť. No konečne. Bože, dobre, že si sa ukázal, pretože máme obrovský problém. O tom mi povieš neskôr, lebo teraz mám zmetok. Musíš mi pomôcť vyriešiť to. Čo sa stalo? Povedz mi o všetkom. Tak čo sa s tebou deje? Divoška ma požiadala o stretnutie. V dome jej krstnej, lebo mi chce niečo povedať. A hovorí, že je zmetená. Všetko je jasné. Vieš, čo tam dostaneš? Chce byť tvoja. No, čo si čakal? Hovor so mnou seriózne. Toto je veľmi vážne. Anastázia je vydatá žena, ale v tom dome to nikoho nezaujíma. Dokonca ani jej svokru. No a kde to má byť? Pozri. Ešte som nepoznal takú komplikovanú a zároveň záhadnú osobu. Nie, na pláži. Nebezpečné miesto. Tá divoška ťa chce vylákať na pláž, pretože sa ťa chystá dostať do svojich osídel, vieš? Decka, poďte za mnou. Dáme sem ten nový počítač. Tak. A zapojíme ho. Ešte túto klávesnicu. Takto. Prišla si nám pomôcť? Ešte nie je čas na odchod. Ja viem. Santiago, bude lepšie, keď tu viac nebudem pracovať. Deti, choďte radšej von a hrajte sa. Dobre, Potom mi pomôžete. No, A ja sa teším. choďte, choď. Chápem, že takto reaguješ. Mama bola k tebe veľmi hrubá. Ale pochop ju, ona je herečka a myslí si, že život je divadlo. Trochu preháňa, ale nie je zlá. Možno mala pravdu. Nebudem tu už pracovať. Nemá právo kritizovať ťa. Urobila chybu, že to takto posudzovala. Vieš, napríklad, keby si sa spýtala mňa, poviem, zostaň. Neodchádzaj. Mako môže zostať v dome. Samozrejme, ak chce. Naozaj? Už ma boleli kolená. Ďakujem, Pia. Niečo chcem. Samozrejme, počúvam. Poď. Sadni sa. Nebuď ako ostatní, Pia. Nehovor mi, že nerozumiem, lebo nie som normálna. Lebo ja nie som retardovaná. Gregoria, ja som nechcela. Všetkému rozumiem. Som smutná. Ako ostatní. Aj si poplačem, aj sa zasmejem, ako normálni ľudia. Ja viem, zlatko moje. Viem, Gregoria, viem to, Anielík. A vieš čo? Sľubujem ti, že to už nikdy viac neurobím. Dobre? Už nikdy nedovolím, aby si bola smutná, dobre? Niečo ti poviem. Dobre. Je to tajomstvo. Si
si tá najlepšia sestra na celom svete. Môj miláčik, moje dievčatko. Tak dobre, zostanem tu. Ale najprv ma musíš vypočuť. Budem k tebe úprimná a poviem ti, prečo som prijala túto prácu. Vážim si tvoju úprimnosť. A vypočujem ťa. Kričala som na ňo, aby odišiel z cesty, pretože sa blížil veľký nákladiak. Ale on počúval hudbu a potom zbadal tie svetlá. Úbožiak. Tie svetlá patrili nákladiaku, ktorý ho potom prešiel. Ale ja som nič neurobila, ocko. Nič. Viem. To som nebola ja, ocko, prisahám. No, takže si istá, že to nebol Aureliano? Achilles, nepočul si, čo vravela tvoja sestra? No, áno, otec, ale... Zisti o tej smrti všetko a daj to do poriadku. Áno, otec. Tvoja sestra nesmie byť do toho zapletená. Áno, otec, áno. Sestrička, nemala by si o tom nikomu hovoriť. Je to špinavá práca. Ale niekto to urobiť musí. Fuj, ty si špinavý a strašne smrdíš. Čo si to dal na seba? Zabudni na to, Santiago, nič sa nedeje. Nič také dôležité. Upokoj sa, Violeta. Ten, kto má pokoj v duši, nemôže pochybovať. Uver mi. Prosím ťa, necháš nás s otcom o samote? Samozrejme, ospravedlníte ma. Takže teraz, keď sme sami, chcel by som... Vysvetli mi, otec. Prečo sa vždy tak zaujímaš o všetko, čo tu dievčatá robia? Prečo špehuješ Violetu? Neviem, čo sa dnes na pláži stane. Ale poviem ti, že umieram túžbou stretnúť sa s Anastáziou. Mojou Anastáziou. To nie je vôbec fér. Nie je to fér. Vždy, keď mám niekoho rada, objaví sa 1000 prekážok. Myslím, že sa nikdy sa nezaľúbim. Ale, Zlatko, samozrejme, že sa zaľúbiš. Ale do koho? Každý muž, ktorý sa o mňa zaujíma, hneď ako sa dozvie, že som hluchá, utečie. Nie. Utečie rýchlo preč. Preto som nikdy nemala priateľa. Hneď potom, ako sa nejakému mužovi priznám, že som hluchá, opustím. Nie, Zlatko, buď trpezlivá. Raz stretneš niekoho, komu to nebude prekážať. Bude musieť byť hluchý ako ja. Zlatko, buď trpezlivá. Ja viem, ako veľmi chceš mať priateľa, no musíš vydržať. Aureliano nie je muž pre teba, naozaj, Zlatko, ver mi. Ale ja viem, že on je úplne iný. Aureliano dokáže pochopiť tak veľa vecí. A možno ani neutečie, keď sa teraz dozvie, že som hluchá. Takže ty si sa doteraz... Ty si sa vydávala za svoju sestru. Musíš ma pochopiť. Ja som síce dal tomu dievčaťu šancu, ale musím ju mať celý čas pod kontrolou. Pretože môže urobiť nejakú chybu. A akú chybu by mohla urobiť ako sekretárka v nadácii? No, neviem. Napríklad niečo ukradnúť. Ukradnúť? Áno. Ale čo? Toto nie je klenotníctvo. No, ukradnúť predsa môže čokoľvek. Ale jediné, čo tu máme, sú deti z ulice. Deti, ktorým chceme pomôcť. A Violeta odvádza vynikajúcu prácu. Takže musíš mať nejaký iný dôvod. Dobre teda. Nechcel som ti nič hovoriť. Ale ty si na tom trval. Pozri, Violeta má už zápis v registri.
No, chcem sa ospravedlniť za svoje správanie. Prepáč mi to. Bola by som rada, keby si u nás zostal. A opravil mi ten bicykel. Pamätáš sa ešte? Áno. Takže mi prepáčiš? Vám prepáčim naozaj všetko. Nie, to nie je správne. Ty si úžasné dievča. Nepotrebuješ byť niekým iným. Som len handicapované dievča. S defektom sluchu a muži nemajú radi problematické dievčatá. Nie, Zlatko, to nehovor, neplač, prosím ťa. Mám taký strach, krstná mama. Nechcem byť navždy iba sama. Chcem sa vydať a mať deti a viesť normálny život, tak ako ostatní ľudia. Pravda, že Zlatko, pravda, že nebuď zúfalá. Jedného dňa sa objaví muž, ktorý si ťa zaslúži, ktorý ťa bude rešpektovať a ktorý ťa bude milovať takú, aká si. Ja ale milujem môjho Aureliána. Veľmi ho milujem. Zlatko, čo mám urobiť, aby som ti to vytlkla z hlavy? Ako ti mám vysvetliť, že kvôli nemu budeš trpieť ešte viac? Mám z neho strach. Chápeš, bojím sa ho, lebo za každým, keď sa objaví, sú len problémy. Potom ho ukradnú a Ovidio obvinuje teba. Nie, len sa prosím nerozčulujte. Myslím si to isté. Takže zostaneš? Nie. Až keď ma budete vyplácať v dolároch. Viete, ide vlastne o to, že vy o mne nič neviete. Ja viem, je to možno aj moja chyba, pretože ja nehovorím veľmi rád o svojej minulosti. Je to jednoducho minulosť. Je to za mnou, aj keď to bolí. Mako, ak budeš jedného dňa pripravený porozprávať mi o svojom živote, ochotne ťa vypočujem. Ale chcem, aby si vedel, že ja ti verím. Farmaceut. Predtým, ako som začal robiť to, čo robím teraz, som bol farmaceut. Chceš sa o tom rozprávať? Možno, ale bude to poprvý raz, čo o tom s niekým hovorím, takže pomaly. Dobre, trpezlivo. Dobre. Pôjdeme sa hrať, chcete? Áno. Na schovávačku? Áno. Dobre, tak už nerozprávajte, aby som vás nepočula, jasné? Dobre. 1, 2, 3, 4, 5. Hej, poď sem. Poď počítať. Bude sa ti to páčiť, uvidíš. Poď sa zahrať s deťmi. Len sa poď s nimi pekne zahrať. Možno sa prestaneš tváriť takto kyslo. Ty sa nikdy nezmeníš. Anastázia, musím sa ťa na niečo opýtať. Čo sa stalo? Trápi ťa niečo? Áno. Vieš, otec mi povedal, že Violeta, tá moja nová sekretárka, má zápis v registri. A človeče, a pritom vyzerá tak milo, nie? Hej, chcem vedieť, čo s tým mám robiť. Povedz mi svoj názor. Tak od toho dávam ruky preč. Upokoj sa, porozprávam sa s ňou. Zistím, za čo má ten zápis. A neboj sa, ak má nejaký problém, dozvieme sa o ňom. Zlatko, musíš niečo urobiť. Musíš sa s ním jednoducho porozprávať. Povedz mu všetko. Najmä nerob si starosti, dobre? Všetko mu povedz a uvidíme, čo bude ďalej, áno? Krstná, ver mi. Len mi ver a pomôž mi. Dobre, Zlatko. Aureliano, prišiel si. Keby ste boli poznali moju ženu. Bola taká fantastická. Krásna. A taká milá. Verím ti.
Takmer ju vidím v tvojich očiach. Ale aká bola krásna, taká bola diablica. Bolí ma, keď o tom hovorím. Jedného dňa som sa vrátil z práce domov a našiel som odkaz. Odišla s iným mužom. Mako, ak nechceš, naozaj mi o tom nemusíš. A potom sa zo mňa stal pán nikto. Netúžil som po ničom. Iba ju nájsť. Predal som lekáreň. Potom som predal aj náš dom. A vydal som sa ju hľadať po celej krajine. A našiel si ju? Našiel si ju? Áno, našiel. A vtedy som toho sukinho syna takmer zabil. Preto ma poslali za mreže. Skrátka som stratil hlavu a odvtedy sa snažím našetriť nejaké peniaze, aby som sa za nimi znova mohol vydať, viete? Ale čo z toho budeš mať? Prečo? Prečo ich chceš znova nájsť? Pre pokoj. Pre pokoj. Pretože tento raz sa mi to podarí. Tento raz mi vrátia všetko, čo mi vzali. Tento raz budú trpieť a pocítia, aké to je byť porazeným. Toto je môj dom a chcem, aby si to rešpektoval. A ešte chcem, aby ti bolo jasné, že ti dovolím vojsť iba preto, že si Jolandín syn. Pre nič iné. Krstná Demetria, prestaň! Myslím to vážne, zlato. Musíme si skrátka vyčistiť stôl. Toto je môj dom. To musí rešpektovať. A musíš rešpektovať aj túto mladú dámu. Nie, to nie. Myslím, že sa radšej pôjdeme prejsť po pláži. To bude lepšie. Veď ty sa k nemu začínaš správať ako ku kriminálnikovi. Odchádzame. Dovi, tak neskôr. Nie, počkajte, hej. Moment, viete, počkajte, moment, viete, ide o to, že ďakujem, že ste ma vypočuli, ale rád by som vám povedal ešte niečo. Už ma viac neobjímajte. Prečo? Spravila som niečo zlé? Nie, ale ja som osamelý muž a už dlhší čas som bez ženy a bol som dlho sám. Ako vám to mám vysvetliť? Myslím, že rozumiem. Dobre, už sa to viac nestane, neboj sa. Dobre. Ďakujem za úprimnosť. Áno. Ale pozrite sa, ja naozaj nepotrebujem, aby ma niekto ľutoval. Naozaj, ani vy. Mako, ale ja ťa neľutujem. Som jednoducho ľudská bytosť ako ty a... Vieš, vlastne... Chcem ťa požiadať, aby si s nami zostal a pracoval u nás aj naďalej. Ďakujem vám. Veľmi pekne. Je to od vás fakt veľmi milé. Už vás chcem požiadať len o jednu vec. Môžem? Hovor. Prosím vás, nekričte už predo mnou na Gregoriu, lebo vás budem musieť zastaviť. To je všetko? Otec, seniorita Silobová ti chce oznámiť, že hodlá rezignovať. Vraj už nedokáže zviesť Santiaga. Nie je to celkom tak. Musíte pochopiť, Santiagovi sa jeho práca páči. Chce dať všetkým tým deťom aspoň kúsoček šťastia. Nepozná oddych. Videla som, ako ho tá práca baví. Vedela si, že Santiago nie je obyčajný chlap. No áno, ale je to podľa vás fér, že sem prídem zničiť svet, ktorý sa on snaží vybudovať? Ani za všetky tie peniaze, čo mi dávate. Mali by ste si to lepšie premyslieť a nechať ho na pokoji. Nemali by ste mu brániť v jeho duchovnom poslaní. A ja chcem zrušiť dohodu. Otec, myslím, že seniorite asi nedošlo. Že táto dohoda sa proste zrušiť nedá. Môžeš jej, prosím ťa, vysvetliť následky takéhoto nezodpovedného konania? Pozri sa, moja zlatá. Mám syna, ktorý sa volá Achilles. Je trochu nemotorný a veľmi nervózny, ale
má neobyčajný talent na likvidáciu stôp, odtlačkov, vymazávanie mien, stratu policajných záznamov a spisov a... chápeš? Aby si pochopila celkom presne. Ak niekoho zabijú a polícia otvorí spis, Achilles nejakým kúzlom zariadí, aby polícia stratila pamäť. Chcem tým povedať, že tá osoba nielenže zomrie, ale úplne zmizne. A už to máš, Achilles. Konečne našiel si účinný liek. Účinný a lacný. Príjemná je vôňa víťazstva. Aká príjemná. To vyskúšam. Tvoj čas, Achilles. Konečne nadišla tvoja chvíľa. Odteraz sa stávaš vládcom nového kráľovstva sexu. Čo to tu tak smrdí? Poď nu, kuriatko, len poď. Dnes v noci sa budú steny tohto domu triasť od sexu. Dnes v noci si to užijeme, kuriatko. Toto robím poprvý raz vo svojom živote. Že sa prechádzam s mužom. Nechcem, aby si o mne myslel niečo zlé. Nie, neboj sa, Anastázia. Viem, že si nervózna, lebo ja z toho tiež nemám dobrý pocit. Chápem, že my dvaja budeme mať problém a tým problémom nie je Ovidio. Áno, myslím, že máš pravdu. Môj otec mi zakázal stretávať sa s tebou. A mame som musel sľúbiť, že nikdy nerozbijem manželstvo. Ako by už aj tak nebolo rozbité. Aureliano, vieš, ľudia občas nechápu, že skutočnosť je iná, ako sa zdá. Máš pravdu. A možno, že práve preto som s tebou. Pozri, Anastázia. Vieš, priťahuje ma k tebe zvláštna sila a ja neviem, ako ju ovládať. Je niekde tu vo vnútri, Anastázia. Aureliano, aj ja ti musím niečo povedať. Niečo, čo by ti možno ani nenapadlo. Je to niečo naozaj veľmi vážne. A ja ani náhodou nechcem, aby si ma za to odsudzoval, prosím ťa. V slovenskom znení ďalej účinkovali Henrieta Kecerová, Peter Čižmár, Beáta Drotárová, Peter Himič, Ľuba Blaškovičová, Ivan Krúpa, Dana Košická, Miroslav Kolbašský, Zuzana Kizeková, Vlado Bálin a Michaela Drotárová. Slovenské znenie pripravili asistentka réžie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Martina Žáková, dialógy Adriana Krúpová, dramaturgia Katarína Čižmáriková, vedúca produkcie Viera Méderová, réžia slovenského znenia Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2005.